Amen. Amen. Sláva Pánovi. My sme mali skupinku a tú skupinku sme mali tu v zbore. Nie každý chodí na skupinky, čo ma veľmi mrzí, prečo nie každý chodí na skupinky. A jednoducho my sa posunieme do toho, čo som povedal, aby ste čítali. A ja som vám dal takú úlohu na skupinke, aby ste čítali 4. knihu Mojžišovu, 25. kapitolu celú, lebo toho príbehu sa dnes dotkneme. Dobre? Ale teraz sme trošku vedľa, trošku na inom mieste. Sme v Matúšovi 23. kapitole. A viete, že Ježiš mal stále taký spor s farizejmi, pretože farizeji nechceli prijať to, čo jednoducho Ježiš zdieľal a prinášal. Ježiš dokonale ukazoval Otca. Nikto predtým, nikto ani jeden nepoznal lepšie Otca a nikto ani po Ježišovi nepoznal lepšie Otca ako Ježiš. A toto je pravda, pretože Ježiš, on rozprával o Otcovi nie iba z pravej ruky, ale pretože on a Otec jednoducho boli tak spojení a tak spolu, že jeden druhého poznajú najlepšie a nikto iný tak nepozná. Samozrejme, potom, keď Ježiš vystúpil do neba, tak na zemi prišiel Duch Svätý a Duch Svätý tiež dokonale pozná Otca i Syna. Takže nikto lepšie nemôže hovoriť o Otcovi a o Duchu Svätom, ako Ježiš hovoril na tejto zemi. Preto Ježiš bol ten najlepší kázateľ a stále bude najlepší kázateľ, ktorý kedy kázal na tejto zemi. Ale tohto kázateľa počúvali ľudia a jedni činili pokánie, jedni, ktorí boli beznádejní, alebo boli veľmi hriešní, alebo jednoducho strádali v živote. Všimnite si napríklad tá vdova, ktorá vynášala svojho syna a Biblia píše, že keď ju Ježiš videl, tak sa nad ňou zľutoval. Oni spoznávali Ježíša ako toho, ktorý je milosrdný, ktorý je dobrý, ktorý je uzdraviteľ, ale miestami Ježíš bol aj ako lev a kázal veľmi priamo. Keď sa jednalo o hriech, Ježíš vtedy bol stále ako lev. Ježíš nikdy hriech nehladil. Ježíš nikdy nesympatizoval s hriechom. Nikdy to Ježíš nerobil. Pretože hriech je niečo, čo je proti Bohu a hriech je niečo, čo Boh nenavidí. Biblia píše, že Boh nenavidí hriech. A musíš to pochopiť, ty a ja. Boh je ten, ktorý hriech nenavidí, ale miluje človeka. Boh není ten, ktorý by nemiloval človeka. Boh není ten, ktorý by nenavidel človeka. Neverím nášho Boha a neverím v jeho charakter, aspoň nakoľko ja ho poznám, že by Boh nenavidel človeka. Ináč potom by neplatilo to, že Boh tak miloval tento svet. Nemôžeš nenavidieť a zároveň milovať. A Božie slovo je veľmi jasné, hovorí, že Boh tak miloval tento svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto nezahynul, ale večný život mal každý, kto v neho verí. A teraz, keď by sme vstúpili úplne do toho, že ako Ježiš kázal a hovoril, tak stále boli aj ľudia, ktorí nechceli prijať. Boli to ľudia, ktorí, verím, že museli byť usvedčení, pretože keď Ježiš kázal, tak my, možno my dnes hovoríme, kázal som, ale ľudia neboli usvedčení. Už kážem 10 rokov a niektorí ľudia nie sú usvedčení, žijú stále svoj život. A ja poviem, a možno málo sa postím, to slovo nebolo zmocnené, ale teraz ja by som povedal ináč trošku, no keď Ježiš kázal, tak tam nemôžeš povedať, že to slovo nebolo zmocnené. To slovo bolo plné moci a Ježiš kázal najlepšie, tí ľudia mohli počuť najlepšie kázne. A predsa jedni ľudia činili pokánie a predsa druhí ľudia, keď boli zasiahnutí, usvedčení určite boli, lebo boli zasiahnutí, ale to v nich nevyprodukovalo pokánie, ale naopak to v nich vyprodukovalo hnev. A hľadali, ako ho zabiť. Takže pre jedných tá istá kázeň bola, že zaujali postoj pokánia a pre iných to bol postoj, že znenavideli Ježiša a hľadali, ako ho zabiť, ako ho odstrániť. A boli to znalci písma. Aspoň oni si mysleli, že poznajú Božie slovo, ale Ježiš im niekoľkokrát jednoducho prizvukoval nejaké veci, ktoré chcem, prvnež pôjdeme ďalej, aby sme možno iba pár z nich prečítali. Matúš 23, 24. A tu Ježiš im hovorí, a teraz Ježiš už nebol ako baránok. Ježiš nebol ako baránok. My mnohokrát sme v tej predstave, že Boh je iba láska, Boh je dobrý, Boh je milosrdný, ale Boh je aj spravodlivý sudca. On nie je sudca a na inom mieste Biblia píše, že je žiarlivý Boh a na inom mieste Biblia píše, že je hnevlivý Boh, že má v sebe hnev. A ty povieš, že ja takého Boha nepoznám, ale to je ten istý Boh. A my niekedy, ako keby by sme chceli oddeliť tú spravodlivosť, to sudcovstvo, aj ten hnev, asi vykreslíme Boha iba ako lásku, ale Boh je aj.
A jeho hnev je svätý hnev a je horlivý hnev, preto lebo Boh horlí za spravodlivosť a Boh horlí za svetosť. A tak, všimnite si, a teraz Ježiš tu už není ako baránok, lebo keď ho mali zabiť, tak Biblia píše, že ako baránok tichý, ktorý neotvorí ústa pred strihačmi, nechal, aby ho bičovali, aby ho položili na kríž. On neutekal, on sa nesťahol, on nereptal, ale jednoducho sa úplne vydal. Ale teraz, keď demonstruje, čo je hriech, teraz, keď káže proti tomu, čo je hriech, tak jednoducho Ježiš je aj toto. Toto je tiež tvár Pana Ježiša Krista. A Ježiš hovorí, slepí vodcovia, komára predsiediate, ale ťavu prehltáte. Hovorí, slepí vodcovia, komára predsiediate, ale ťavu prehltáte. Iným slovom, to, čo je nepatrné, čo je malé, z toho robíte halo. Ale to, čo je dôležité, to ako keby ste nevideli. A teraz takto on jednoducho, verím, že prstom a so zvýšeným hlasom, on teraz hovorí ku farizejom, ku kňazom, ktorí žili v tom, že Boha poznajú. On im hovorí, ste slepí vodcovia. Ste slepí, vy nevidíte, vy nepoznáte to, čo je Božie. Vy čítate jednoducho Mojžišov zákon, ale ste mimo, ste slepí. A ty povieš, ale tak Ježiš asi nerozprával. No ale tak to Ježiš rozprával. Toto bol Ježiš. A dnes, keby pastor niekomu povedal, si slepí. Hej? Abo te, keby Adagio, pastor Spendias, vašim otcom je Satan diabol, Salem ben Geskere. Tak to čo za pastor, to čo tak kaže? Ale Ježiš tak kázal. Ježiš tak kázal. To len my si vykresľujeme, aký je Boh. A všetko je dobré. Hej, on je iba dobrý a my môžeme robiť, čo chceme. A my môžeme aj všetko. Boh je stále dobrý. Ale dávaj pozor. Dávaj pozor. A ďalej hovorí, beda vám, zákonníci a farizei, hypokrici. Čistíte čašu a misu zvonka, ako zvonku to vyzerá, že ste svätí, že všetko je v poriadku, veď vy ste kňazi, vy ste predstavení ľudí. Hej, jednoducho, vy ste tí, ktorí slúžia v chráme, vy ste tí, ktorí chodia do chrámu, vy, už váš odev ukazuje, že vy ste predstavení. Hovorí, zvonku to čistíte, ale vo vnútri sú plné lúpeže a nemiernosti. Zvonku to vyzerá v poriadku, ale vo vnútri je tam špina. A keď ho opustili, keď tvrdo kázal Ježiš, odišli preč. Ježiš ich išiel navštíviť. Ježiš sa im išiel pokloniť. Ježiš sa otočil k učeníkom a povedal, aj vy chcete odísť? A učeníci hovoria, nie, pane, my sme spoznali, kto si. Je tak? A on ide ďalej a hovorí, podobáte sa obieleným hrobom, ktoré sa zvonku zdajú krásne, ale vnútri sú plné umrčích kostí a všelijakej nečistoty. Veľmi silné slovo. Hovorí, vy ste ako hrob, ktorý zvonku je nádherný, pekný, ale vo vnútri, keď je tam už mŕtvý človek, tak tam je hniloba, smrad a špina. A on takto tvrdo kázal farizejom. A teraz títo farizeji, prečo nebol Ježiš jednoducho ku ním laskavý? Kde bola láska? Prečo bol tak tvrdý? Ich nemal rád, iba ľudí mal rád? Ja si myslím, že niekedy presne toto bola cesta, ktorú potrebovali, alebo veci, ktoré oni potrebovali počuť. Ale napriek tomu, že to počuli, tak so srdcom s tým slovom nezrástli. Ale naopak zobrali postoj hnevu a zbúrili sa proti nemu. Hľadali cestu, ako ho zabiť. Pretože im povedal pravdu. Hej? Mám tu ešte možno jeden verš poznačený. 25. Sme čítali, asi to necháme tak, nejdeme ďalej. Ale zapamätajte si, že Ježiš nikdy s hriechom nesympatizoval. Nikdy Ježiš nezakrýval hriechy, ale odpúšťal hriechy. Odpúšťal. On miloval hriešných ľudí, lebo potom farizei mu hovoria, ty ješ a piješ s hriešníkmi a so smilníkmi. A jednoducho Ježiš s nimi potom bol. Ježiš sa ich dotýkal. To ukazuje na to, že mu išlo o hriešných ľudí. Ježiš tu neprišiel, aby ich odsúdil, zabil. Ježiš neprišiel, aby odsúdil farizejov. Ježiš prišiel, aby im ukázal smer. Ukázal im stav, v ktorom sú a ukazoval im smer. Chápete? A to isté robí dnes Ježiš Kristus. A stále to bude robiť. Stále to bude robiť. Amen, lebo Boh je svätý. A Boh je čistý a je dobrý. A ak my žijeme s Bohom, tak sa snažíme sa mu páčiť a ľúbiť, pretože ak niekoho miluješ, tak ti na ňom záleží. Tak ho máš rád.
a máš v úcte. A iným slovom Biblia tomu hovorí bázeň hospodinová. Povedz bázeň. A to je bázeň, to znamená, že ho rešpektuješ, ctíš si ho a skláňa sa pred ním. Máš rešpekt pred ním. Čiže Boh je pre teba niekým vzácným. A Biblia to nazýva bázeň. A príslovia hovoria, že počiatkom známosti je bázeň pred hospodinom. Iným slovom, ak chce niekto poznať Boha, tak najprv musí mať tento rešpekt, túto bázeň. Vlastne tú úctu ku Pánovi. A toto je počiatkom, začiatkom, takými prvými krokmi k tomu, aby si Boha poznal. Môžeme ísť do numery 25? Tu je jeden príbeh. Ja ináč... Sme opravovali auto u Števa a tam s Rastom sme nejaké veci pozerali. A keď som pozrel do tohto príbehu, ktorý som trošku tam zdieľal, tak je tu niečo, čo jednoducho myslím, že ako cirkev potrebujeme počuť. Dobre? OK. Čítam 25 od veršu 1. Keď Izrael býval v Šitime, ľud začal smilniť s Moabčankami, ktoré ho pozývali na obetné hostiny na počest svojich božstiev. Ľud sa zúčastňoval ich obetných hodov a klaňal sa ich bohom. Keď sa Izraeliti dostali do služby Baal Peora, hej, hospodinov hnev splanul proti ním. Sme v starom zákone. Hospodin povedal Mojžišovi, vezmi všetkých predstaviteľov ľudu a pre hospodina im dolám kosti, iným slovom, iné preklady hovorí, že sa myslelo zabi ich, a vystav ich na slnku, aby sa prudký hnev hospodina odvrátil od Izraela. Mojžiš teda rozkázal izraelským sudcom, nech každý spomedzi svojich mužov zabije tých, čo sa oddali Baal Peorovi. Hej? Čiže poďme trošku vysvetliť, o čo ide. Teraz Mojžiš jednoducho ide s národom ďalej ku zasľúbenej zeme, dostali sa blízko Moabskej zemi. Moab bol iný národ, nebol to židovský národ a Moab mal svojich bohov. Hej? Nejak blízko, neviem ako blízko, ale Biblia píše, že Moab, ale aj Midian, čiže Moabsko, aj Midiansko, nejak sa spojili a báli sa, lebo videli, že izraelský národ je veľmi veľký, bolo ich veľmi veľa, bolo ich iba 600 tisíc, ako keby peších alebo vojakov plus deti a ženy, tak to bol veľký národ. Bolo ich veľmi veľa a samozrejme tento kráľ, ktorý sa volal Balák, Moabska, sa zľakol, lebo vedel, že keď zaútočí Izrael na Moab, tak ho jednoducho zrovna zo zemou. A stáva sa to, že jednoducho Moabsko vedelo, že nemá, alebo tento kráľ Balák vedel, že nemá také veľké vojsko, že nad Božím národom zvíťazí. A tak si pozýva Bileama a Bileam bol prorok. Čiže Balak je kráľ a Bileam je prorok. A tohto Bileama, ktorý vôbec nebol uprostred Mojžíša a tohto národa, ale Biblia píše, že to bol Boží muž, ktorému Boh sa zjavoval a vyjavoval a jednoducho bol to prorok. A tento Bileam mal prísť, kráľ posiela pre neho, posiela mu veľa darov, aby prišiel a preklial tento národ. A dokonca slovo hovorí takto skôr pred 25. kapitolou, že tento kráľ hovorí, koho ty požehnáš, je požehnaný. Čiže takto poznali tohto Bileama. A koho ty prekľaješ, bude prekliatý. A Bileam jednoducho hovorí, že najprv sa spýta pána, Boh mu hovorí, že nechoď. Nechod s nimi a nebudeš preklínať Boží národ. A tak títo muži prvýkrát odchádzajú a tento kráľ Balák poslal ešte vznešenejších, úradnejších ľudí a väčšie dary, aby tento prorok išiel. On zase ide sa pýtať Boha, že či má ísť alebo nemá ísť. A tak jednoducho Boh mu hovorí, choď, ale budeš rozprávať iba to, čo ja ti poviem. Ale keď Bileam ide, tak cestou postavil sa anjel, ktorý ho mal zabiť. A tak somár, alebo oslica, na ktorej tento prorok Bileam išiel už k tomu kňazovi, vlastne kráľovi Balákovi, aby preklial Boží národ, tak táto oslica sa trikrát uhla, až mu pritiskla nohu o stenu a vtedy Bileam začal byť tú
túto oslicu. A začal jednoducho na ňu nadávať a oslica ako keby prehovorila. Biblia píše, že oslica povedala, že stále som ti bola verná, prečo ma biješ už tretí krát. A vtedy anjel otvoril oči Biliamovi a uvidel tam anjela. A tak anjel povedal, keby táto oslica sa neuhla trikrát, zabil by som ťa. A je to veľmi čudné, lebo na jednom mieste Biblia hovorí, že Boh povedal, že choď. Biliam spravil ako keby správnu vec, pretože teraz sa modlí, on sa modlí ku Bohu a Boh hovorí, nechoď, tak nejde. Ale druhýkrát, keď jednoducho prišli zase títo ľudia, on sa zase modlil, zase nešiel iba tak, zase sa modlil a všetko vyzerá dobré. Ale už tu ho mohla stihnúť smrť, pretože Bohu sa nepáčilo, aby išiel, aby preklínal Boží národ. Ale v Biliamovom srdci bola túžba za tými darmi a za tým všetkým, čo tento kráľ Balak mu dával. Čiže zvonku to vyzeralo, to, čo sme čítali, ako obielený hrob. Zvonku to vyzeralo, že ako nie, ja slúžim pánovi. Ale vo vnútri tam bola tá jednoducho tá špina, ten smrad. A toho takto ako keby lákalo, ale dával si pozor, ale vo vnútri nebol správne nasmerovaný. A tak Božie slovo jednoducho hovorí, že si počínal vo svoj voli. Povedz so mnou svoj voľa. A viete, čo znamená svoj voľa? Že idem si a urobím podľa svojej vôly, tak ako chcem ja, nejako chce Boh. Čiže on išiel vo svoj vôli a hľadal cestu, ako získať to, ale ako prekabátiť jednoducho aj Boha, len aby to mal. A niekedy my sme takíto ľudia, niekedy si tak chceme ospravedlniť hriech, tak chceme o tom pekne rozprávať, no a už potom, keď nemáme cestu von, tak poviem, tak každý tak robí, aj oni robia, aj pastor tak robí, aj tamten robí, ale to nás vôbec neospravedlňuje z toho. Ale my sme takí ľudia, presne taký bol Bileam. A viete čo? Keď tento kráľ jednoducho už tam prišiel, Bileam, tak on ho zaviedol na tri miesta, najprv na menšie, potom na väčšie, možno také slavnejšie. Bileam tam dal postaviť, aby postavil 7 oltárov stále, keď prišiel na prvom vrchu, na druhom a na konci prichádza na tom vrchu, ktorý sa volal Peor. A tento vrch musel byť taký najvzácnejší, alebo pre tento Moab, hej, túto zem Moab, ako keby najsvetejší. Pretože oni nazývali Bala ako Bal Peor. To znamená, že Bal, ktorého uctievame na vrchu Peor. Hej, toto muselo byť, jednoducho musela byť svätyňa. A teraz na troch miestach, keď príde Bileam, tak on, keď vidí národ, Boh mu nedáva, aby tento národ preklínal. Ale mu dáva, aby tento národ žehnal. A ja neviem, ale koľkokrát prečítam si, prepáčte, že vás beriem do iného príbehu, ale možno iba stranu ďalej, a koľkokrát začnem čítať numery 23 a čítam od veršu 18 a kapitola 24 a čítam od veršu 3, teraz není čas, nebudeme to čítať, doma si to prečítate a mne jednoducho sa zavejú oči. Ja si predstavujem ten Boží národ, ktorý na jednej strane je neposlušný, ktorý na jednej strane vystrája, ale teraz, keď tento národ jednoducho ako keby odpočíva, bolo ich mnoho a tento kráľ Balak zobral Bileama, odnesol ho na iné vyššie miesto, aby videl celý národ. A on začal prorokovať a hovorí vlastne 24 od veršu 3 a vyslovil svoj výrok, výrok Bileama, syna Beora, výrok muža s otvorenými očami, výrok toho, kto počúva Božie slova, ktorý vidí zjavenia všemohúceho. Pada do vytrženia a má otvorené oči. On hovorí, aké krásne sú tvoje stany, Jákob. A tento národ úplne je proti pánovi. Chce vodu zo skaly, hej, chce chlieb a tak ďalej, meso. Stále vystrája na tej púšti. Ale napriek tomu, Boh hovorí, aké krásne sú tvoje stany, Jákob. Hovorí cez ústa Bileama. Aký si krásny, aký si nádherný. A tak to vidí Boh aj nás. Napriek tomu, že vystrajame a Boh hovorí, jak si pekný, jak si nádherný. A ja si predstavujem ten národ Boží, ktorý prešiel niečo, ale bol to už Boží národ, uprostred ktorého prebýva Boh. A hovorí, príbytky tvoje, Izrael, aké sú nádherné, rozpresierajú sa do údolia, a ako údolia, ako záhrady pri rieke, ako aloa, čo sadil Hospodin, ako cédre pri vode, ako stromy céder pri vode. Voda bude tiec z jeho vedier, jeho siatiny budú v hojnej vlahe a tak ďalej. A on vykresľuje jednoducho, tam je vidno srdce, jak Boh pozera na ten národ. Stále je to jeho národ, jeho ľud. Viete? A potom, keď videl tento kráľ, že tretíkrát už na tom vrchu Peor,
že on nepreklína, ale žehna, tak sa nahneval a poslal ho preč domov. Ale tento prorok spravil lstivú vec, veľmi lstivú vec. Falošnú vec. Viete, čo spravil? Iným slovom, ako keby povedal kráľovi, vieš čo, kráľu? Za týmto národom stojí Boh, jeho iba tak nepremôžeš. Ale dám ti fintu. Toto sprav. Vieš čo? Nech tvoje ženy prídu do Izraela, spoja sa s mužmi a tedy sa Boh na tento národ nahnevá. A vtedy tento národ bude slabý, lebo Boh sa nahneval, vzdiali sa a ty vyhraješ nad nimi. Prorok, ktorý slúži pánovi, dal stivú cestu. A tento Bileam, viete, kde zomiera? Pri páde Jericha, tam zomiera. Boh na neho vylial svoj hnev, pretože, pozrite, s Bohom sa nikto nemôže hrať. Božej prítomnosti nemôžeme žiť stive alebo fintácké vzťahy. Tam sa nedá žiť. Ty môžeš obalamutiť človeka, ale Boh vidí hlboko do srdca. Viete, a preto Ježiš povedal tým farizejom, že zvonku ste pekní. Nikto nevidí, čo máte vo vnútri. Ľudia vás uctievajú, popredné miesta máte, vy ste kňazi. Ale ja vám hovorím, že vo vnútri je špína. Lebo on videl to vnútra úplne. A čo oni spravili niekoľkokrát? Sa nahnevali. Čo spravili? Zobrali kamene a chceli ho ukameňovať. Je tak? A na konci toľko chýb hľadali, že keď ho súdili, tak nemohli nájsť. A napriek tomu, že nenašli nič, ho ukrižovali, lebo im nepasoval do karty. Hej. Prorok bez cti doma, vo vlastnej domovine. A viete čo? A teraz čítame už to, že teraz sa Boh nahneval. Pretože ľud smilnil s týmito Moabčankami. A čo sme čítali, že keď Izrael býval Šitime, ľud začal smilniť s Moabčankami, ktoré ho pozývali na opätné hostiny na počest svojich bostiel. Že nie iba smilnili s tými ženami, ale títo muži išli a uctievali tohto Baal Peora. Počúvaj dobre. Oni keď mali nejaké rituály alebo oslavy, tak oni sa klaňali tomuto bohu Baal. A ja to zopakujem, ja som už jednoducho ako keby čítal o tom trošku, nikdy som tak nevidel, myslel som si, že Baal je iba nejaký démon a tak ďalej, ale doslova hovoria niektorí, že Baal je doslova Satan. Takže uctievali ako keby Satana. Možno je to tvrdé slovo, trebalo by to ďalej hľadať, ale to nebolo iba také uctievanie nejakej sochy. To bolo doslova, to boli rituály, ktoré boli satanské, demonické. A tento Boží národ jednoducho sa spojil a kvôli ženám, kvôli všetkému, začal k týmto demonickým postojom alebo jednoducho k týmto veciam demonickým prichádzať a uctievať ich. A Boh sa nahneval. Boh sa nahneval na nich. A ako sa nahneval? Že prikázal, že Hospodin splanul hnevo proti ním a povedal Mojžišovi, verš 4, vezmi všetkých predstaviteľov ľudu pre Hospodina im dolám kosti, predstavení ľudu. Tí, ktorí viedli ľudí, tí, ktorí boli popredi, vezmi ich, dolám im kosti, jednoducho, a polož ich na slnku ako výstrahu, aby vedeli, že odplatou za hriech je smrť. Aby sa báli hrešiť, aby sa báli takto ďalej smilniť. Vezmi ich ako výstrahu. Prečo ich mal zobrať ako výstrahu? Prečo iba nezabiť a odstraniť? Prečo mali byť zavesení na slnku? Preto, aby ľudia, keď videli, aby sa báli toto robiť. Aby do toho neišli. Oni doslova videli, že odplatou za hriech je smrť. Oni to doslova mohli zacítiť, pretože odplatou za hriech je fyzická smrť, ale aj duchovná smrť. Fyzická je to, keď človek jednoducho a dať živáme len stova zandrov hrobos. A tá duchovná je večné zahynutie, oddelenie človeka od Boha, čiže peklo, to je tá duchovná smrť. A viete, koľko ľudí zahynulo? 24 tisíc pri tomto. Nebojíme sa hrešiť. My dnes žijeme tak, že sa nebojíme hrešiť. Starý zákon, keď zrešil, tak bolo ukameňovanie, priame ukameňovanie. Nový zákon, jednoducho vidíme a na všetko ľudia hovoria milosť, milosť. My žijeme v novej dobe, nový zákon a všetko je milosť, milosť. Sasaj keral, sasaj mange prežala, milosť. A myslia si ľudia, že budú spasení, no nebudú spasení. Bože slovo je veľmi jasné, že nie každý bude spasený a zachránený. A teraz jednoducho, ako to vyvážiť?
A ja hovorím, Bože, dobre, chcem vám povedať pravdu, že vytvára sa vo mne hnev, keď vidím hriech a keď vidím, ako národ hreší. Keď vidím, ako ľudia rozmýšľajú a ako hrešia, vytvára sa vo mne obrovský hnev. A teraz, je to hnev aký? Ľudský, ktorý vedie do hrešenia, ubližuješ ľuďom, zabíjaš ich? Nie, ale na druhej strane chcem mať otcovské srdce. Chcem mať srdce, ktoré miluje, pozbudí, pozdvihne, tak ako Ježiš zachránil tú hriešnicu, ktorú mali ukameňovať, ktorú priniesli ku nemu. A bol tam milosrdný. Ale pred chvíľou som povedal, že dobre, ale Ježiš není stále iba baránok, je aj lev, stále je ten istý. Ježiš nikdy s hriechom nesympatizoval. Len viete, v starom zákone Boh nechcel jednoducho, aby ľudia nehrešili preto, že zomrú. Toto nikdy nebol Boží plán. Ale v starom zákone to museli vidieť niekedy veľmi jasne, aby sa báli. A chcem vám povedať, že nebol tak rozmnožený hriech ako dnes. Moja mama to môže potvrdiť, môj otec a vy starší, ktorí ste, že dávno takto škaredo nerozprávali, pred starými ľuďmi mali úctu. Mama hovorí, že v jednej izbe spali niekoľky viacerí, ale hanbili sa jeden od druhého škaredo povedať. Dnes sa už takto nerobí. Dnes sa hriech rozmnožil. A dať živé čila, te urďazva rekorom mňa dune gada, tak asa nás. A dať živé po Facebook penčive na kelen. A palo cisker ja mare čavore penčive na kelen. I ma nanelač. Hej. Až tak sa hriech rozmnožil. Toto, čo je hriech, všetko je dobre, ale dobre, keby títo ľudia žili v starom zákone, to už by dávno nežili. Už by boli dávno ukameňovaní. A my dnes nie sme ukameňovaní a popri tom hovoríme milosť, milosť, veď Boh nám odpustí, veď my sa pomodlíme, Boh nám odpustí, ale to není pravda. To sa mýliš, to si bludne vysvetľuješ. Milosť neznamená, že ty máš ďalej zotrvávať v hriechu. Milosť znamená, že si mal mať trest, Boh ti odpustil a ty si sa jednoducho vzdialil, kaja sa, už to nechceš robiť. Ale ak niekto toto nezažil vo svojom srdci, tak nechápe, o čom je pokánie. A je stále v sleposti. Je to slepota. Viete, čo znamená zvratenosť? Že človek jednoducho dobre nazve zlým a zlé nazve dobrým. Je to zvrátenosť. Človek, ktorý takto žije zvrátene, on ti nevie dobre poradiť. Ježiš ich nazýva, že sú slepí. A slepý nemôže viesť dobre, iba tam, kde ide on, do smrti, do sleposti. Slepý, keď vedie slepého, tak spadnú obidvaja do jamy. A na jednom mieste Ježiš hovorí ešte jednu silnú vec. Hovorí, nechaj, nech mŕtvi pochovávajú svojich. No a jak mŕtvi môže pochovať mŕtvého? No, iba predstáva, že niekto zomrel mŕtvy, pochová mŕtvého, to sa nedá. Tak prečo hovorí nechaj nech mŕtvy? To znamená, nechaj nech duchovne mŕtvi ľudia, ktorí nepoznajú Boha, si pochovávajú svojich duchovných mŕtvych. Čiže duchovný mŕtvy nevie priniesť život, nevie doniesť človeka do života. A teraz pozri sa na život, kto radí, kto smeruje, kto rozpráva o Božích veciach. No, teraz od koho si dáš radu, kde sedíš, koho počúvaš? To ich zastavia a povie, ale veď ty sám si mŕtvý. Veď ty sám pozri na seba, ako žiješ. Pozri, kde smeruješ, pozri, kde je tvoj dom. A ty hovoríš o iných? Ty rozoberáš iných? Veď pozri na seba, kde si, veď sa kajaj. Ale ty to nie. Janes Okerná, mŕtvý, príde pri mŕtvom. To oni sú chyba, my sme dobrí. Ďalší mŕtvý. A keď na penge party, a hovorí na Olenka, je iné duchovne živý. A to je dnes normálne. Akože hriech už nikto nevidí. Ale počkaj, Aleša, pozri na svoj život, pozri, kde si. Ale jak môže tento človek rozoznať hriech? Otázka je, či tam prišlo skutočné spasenie, či je tam skutočné pokánie. Nevysvetľujme si dobre hriech, lebo Boh nenávidí hriech a jeho hnev splanul. Idem ďalej. A keď jeho hnev splanul Boh, tak jednoducho pozrite sa, doslova, to nebolo, že iný mal zabiť. Oni sami, tí najstarší, mali zabiť svojich predstavených, ktorí mali dočinenia s tým hriechom, že sa klaňali tomuto Bálovi. Verš 5 hovorí, Mojžiš teda rozkázal izraelským sudcom, nech každý spomedzi svojich mužov zabije tých, čo sa oddali Bál Peorovi. V tom prišiel istý Izraelita a pred očami Mojžiša a celej izraelskej pospolitosti priviedol k svojim bratom Midiančanku práve vtedy, keď pri vchode do stanu stretávania nariekali. Čiže teraz Mojžiš toto prikázal, ja neviem, či už pozabíjali, alebo či len sa chystali, a teraz ľud pri vchode stanu každý narieka, lebo počul rozsudok Boží. Oni už vedeli, že sa to stane, pretože toto nebolo prvýkrát.
Lebo kapitola 32 hovorí, keď zlaté tela, Exodus 32, si spravili, tak tedy tiež museli zomrieť. A takisto spravili, zabili druh druha. A teraz jednoducho oni vedeli, že to je pravda. Takže ľud začal nariekať a teraz prichádza jeden, či je nie Moabčanku, ale Midianku si berie, nesie ju do stanu, aby s ňou mal požitok. Vtedy, keď ľud narieka, Diken, jeden narieka, Boh sa hnevá, on si ide užívať. Jemu je to v poriadku. Jeho to nezajíma, čo chce Boh, a jeho nezajíma ani, čo chce národ. A tak prichádza syn Eleazára, Pincha sa volal, a toto bol vnuk kňaza Árona, Áron bol brat Mojžiša, a on, keď jednoducho toto videl, zobral kopiu, vošiel do stanu a prebodol obidvoch. Zabil ich. A teraz zísvieť verš 11 a počúvajte, čo hovorí verš 11. Pinchas, syn Eleazára, vnuk kňaza Árona, odvrátil môj hnev od Izraelitov. Ako odvrátil hnev od Izraelitov? Tento Pinchas s touto horlivosťou za Bohom, tým jednoducho, že tou nenávisťou ku hriechu, on to tým zastavil. A Boh bol už jednoducho odhodlaný, aby tento hnev išiel ďalej. Kto zastaví Boží hnev dnes? V dnešnej dobe, v dnešnom čase, v tvojej dedine, v mojej dedine, v tvojom dome. V mojom dome, kto? A tento Pincha spravil jednu vec, že prebodol týchto dvoch a hovorí Boh, že on odvrátil môj hnev od Izraelitov, keď medzi nimi horlil za mňa, ako ja horlím za nich. Preto som žiarlivosť nemusel vyhubiť Izraelitov. Už som to nemusel robiť. Žiarlivosť bola mojom vnútri. Iný preklad hovorí jednoducho, alebo originál preklad hovorí to slovičko tam, kde je horlivosť, že horlil za mňa. Keď medzi nimi horlil za mňa, a je tam jedno slovičko, ktoré je hebrejské, a to slovičko sa číta jacham, alebo jacham, a znamená horúci, otehotnieť. Čiže originál je tam slovičko, lebo on bol horúci, alebo bol ako keby tehotný. Ale s čím? Čo bolo jeho vnútri? Bola vášeň za Hospodinou, spravodlivá vášeň, bol hnev, keď videl, že človek reší, ako žije. Keď videl, ako človek zaobchádza s tým, kto je Boh. A v jeho vnútri bol hnev. Viete, prečo Ježiš zdvihol palec? A povedal, beda vám, vy obilené hroby. Prečo? Lebo v jeho vnútri nebol, ako keby nebola nenávisť ku človekovi. Ale bola to nenávisť ku hriechu. A ako odstránil tento hriech? Že zabil tých dvoch. A Boh si mu zatvára znovu, že on bude ten, ktorý bude kňazom a ktorý bude prinášať zmierenú obeť pre národ. A Boh sa priznal ku komu? Ku tomu Pinchasovi. A ja sa pýtam, cirkev, má dnešná doba takých Pinchasov? Kto sa postaví a povie, prestaň hrešiť, prestaň robiť to, čo robíš? Robil to Ježiš? Robil to Ježiš. A nemá právo to robiť pastor? Nie, lebo potom je nedobrý. Lebo chce nedobre iným. Tak kde sme sa dostali? Kde sme? Žijeme v milosti? Dobre, tak hrešme. Robme si, čo chceme. Ale dávaj pozor, lebo keď sa postavíš pred Bohom a pastor ti hovoril, ty si svätý, bude spasený, a potom, aby si sa neotočil a nepovedal, tak môj pastor povedal, že ja som požehnaný, ja som svätý, tak ja idem do pekla. No to vy, pastor, nechcem zle Bibliu, ale správne. Len tak, jak ty budeš žiť, to je tvoja vec. Tak, jak ja budem žiť, to je tiež moja vec. Tak, ako on bude žiť, aj on je zodpovedný za seba. Ale pokiaľ žije pod moju strechu, tak budem na neho dávať pozor. My ako si myslíme, že sme v hre, len my nie sme v hre. Otvorte si Bibliu na jednom mieste a pozrite sa, či sme v hre, alebo jednoducho, čo žijeme. Hej? A to je Židom 10 a budem čítať od 25 do 31. Židom 10 od 25 do 31. No a poďte so mnou čítať toto. Dnes ako keby populárni kazatelia sú tí, ktorí nekážu o hriechu. A tí, ktorí kážu o hriechu, tá nie sú dobrí, pretože sú veľmi tvrdí, nedobrí. On stále ovoc furamenča po ceninom, to veľ tejle. Aspoň toto ja počúvam, že naši Pavlovskí rozprávajú.
Hej, ale Sohatut podcení nám, že Vaquero Paulo Binos, ktorý platí aj pre mňa. Ja ti nehovorím, že ty tak neži a ja tak žijem. Toto platí pre teba, pre mňa, pre môj dom, pre moju rodinu. A preto mám byť zlý? Preto bol Ježiš zlý? ...25 až 31. Nemusíme čítať 25-ku, ale prečítame ju. Neopúšťajme naše zhromaždenie, ako to majú niektorí vo zvyku. Neodchádzaj zo zboru. Neopúšťaj zhromaždenie, ktorom ťa Boh položil. Poznáte to? Počuli sme to už? Tak potom prečo tak žijeme? Čo znamená svoj voľa? Boh povedal, alebo ja robím, ako ja chcem? A potom hovorí, ale sa pozbudzujme, a to tým väčšmi, čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. Hovoríte, že sa blíži Kristov deň? Tam pri nás sa stupňuje vojna. A nikto nevie, čo bude za mesiac, za dva, alebo za deň. A my hovoríme o Ježiši ma Avel. Hej, iných uč, že Ježiš ide, ale tá zmenca. Hovorí, tým väčšmi sa pozbudzuj a dávaj pozor, ako žiješ inými slovami, čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. Veď ak dobrovoľne hrešíme po tom, čo sme prijali poznanie pravdy, to znamená, ak dobrovoľne sa rozhoduješ žiť v hriechu už potom, keď si spoznal pravdu, ako človek má žiť, ako nemá žiť. A keď tedy dobrovoľne ty sám sa rozhoduješ, že aj tak budeš hrešiť, aj tak budeš klamať, kradnúť, hrešiť a neviem čo iné, he? Keď dobrovoľne to robíš, tak počúvaj, čo hovorí Biblia. Niet už viac obety za hriechy. Už Ježiš nemôže zase zomrieť. Zomrel raz a navždy. A už niet obety za hriechy. Už ti, ako iným slovom, nemôže byť odpustené. A ty povieš, ako to potom je? No, ako to je? Ako to je? Hovorí, ale iba hrozné očakávanie súdu a žeravý oheň, ktorý strávi odporcov. To znamená večné zahynutie. Sedias dureder? A toto je nejak veľmi tvrdé, hej? Lebo my žijeme v tom, že Boh je milosrdný, Boh je láska. Áno, je. Áno, je. Je stále ten istý. Ale pre tých, ktorí si uvedomili, ktorí hovoria, Bože, beda mne, hriešnému, nedobre žijem, odpust mi pre týchto. Alo, laso penen námen mište dživas. Sam mište inača furtuke vadzino, furtuke namište. Hej? Hovorí, ak niekto poruší Mojžišov zákon, zomrie bez milosrdenstva na základe svedectva dvoch alebo troch svedkov. Toto bol starý zákon. Pristihli cudzoložničku a cudzoložníka, tak ich ukameňovali, zabili. To je starý zákon. Ale 29 hovorí, o koľko horšie je, ak tieto veci sa robia v novom zákone. No ale my hovoríme o novom zákone, že milosť, milosť. Starý zákon bol prísny, Boh bol prísny. Ľudia museli zomrieť, ale my žijeme v novej zmluve. My môžeme. Ja dnes spravím. Zajtra sa pomodlím, Boh mi odpustil. Ale to nie je pravda. To vymysleli ľudia. To nehovorí Božie slovo. Božie slovo hovorí, uvažte, o čo horší trest si zaslúži ten, čo pošliape Božieho syna. Tak keď v starom zákone takto žili, hovorí, uvažte, o čo horší trest si zaslúži človek. A teraz pozri so mnou, bod 1. Ak človek ostáva v hriechu, hriech je niečo, čo Boh nenavidí. Nikdy. Nikdy Boh nebude milovať hriech. Stále ho nenavidel. To, prečo sú choroby, smrť, chudoba a tak ďalej, pôvodom toho je hriech. Preto Boh nenavidí hriech a nič hriešne do nebeského kráľovstva nemôže vojsť. Hriech sa tam nemôže dostať. Je to iná identita. Bratia, sestry, počúvajte. Ak ja mám dobrý dom a v mojom dome je taká štruktúra, nefajčí sa tam, nehreší sa tam, nebijeme deti, nenadávame. A teraz niekto je prijatý do Božieho kráľovstva, čiže do Božieho domu. A teraz Ježiš ti dá tú najlepšiu, najkrajšiu spálňu, izbu. A ty tam fajčíš. Ty tam hrešíš, piješ. A Ježiš je tam a povie ti, ale tak to nemôže žiť v mojom dome. Môj dom je svätý, čistý, my tieto veci nerobíme. A už polopaticky, keď to mám ukázať, tak toto je Božie kráľovstvo. My chceme žiť takto v Božom kráľovstve, to sa nedá.
To není dobré. A dobre, to prvý rok, dobre, 2 roky, až keď budeš 5 rokov, až tedy. Ale ja poznám ľudí, čo už 10 rokov, 15, 20 a stále sú tam a ešte horšie sú na tom. Lebo viete, čo sme spravili? Milosť. Boh ti odpustí. Veď keď sa pomodlíš modlitbu spasenia, pokania, Boh ti odpustí. Nie je pravda. Modlitba spasenia nikoho nespasila. To, že tu dopredu vyznávaš, Ježiš, príď do môjho srdca, ak naozaj to nemyslíš vážne, tak tá modlitba nemala ani moc. A vôbec nie si spasený. A už vôbec neverím na také, že o, napíšem ti na Facebook, pomodli sa, túto modlitbu bude spasený. Alebo niektorí, keď evangelizujú, hovoria, 10 ľudí dneska spasených. To je blbosť. Blbosť. Pretože spasenie to není, že povieš nejakú modlitbu. Spasenie je to, že dačo sa stalo v tvojom živote. Ovocie, čiže pokánie má ovocie. Je to iný život. Premenený. Ináč rozmýšľaš, ináč rozprávaš. Si iný človek. A viete, čo sa robí, keď človek hrieši? Hreší? Hovorí, pošliape Božieho syna, zneváži krz mluvy, ktorou bol posvetený, a potupí ducha milosti. Toto sa deje, keď sme už prijali pravdu a dobrovoľne sa rozhodujeme, že toto ešte budem, ešte toto idem robiť, ešte tamto. Boh mi odpustí tá sardživava, sokerava. Ale Boh hovorí, šľapeš Božieho syna, znevažuješ krv. A tretí vec hovorí, potupuješ Ducha Svätého. A vieš, čo tam píše na začiatku? Uvážte, o čo horší trest si zaslúži taký človek. A toto je pravda, a toto je Biblia. Čiže ak si prijal pravdu, tak ty a ja, dávajme si pozor, ako žijeme, lebo nás Boh bude celkom inač súdiť. Lebo už keď si prijal tú pravdu, prijal si Krista, Ducha Svätého a prijal si tú krv, ktorá ťa očistila, tak hovorí, uvážte, o čo horší trest si zaslúži ten, čo pošliape Božieho syna, zneváži krz mluvy, ktorou bol posvetený, ktorou bol očistený, iným slovom. A potupí ducha milosti. Tupí Ducha Svätého. Ako keby zabíja ho, nechce ho počuť. Ako keby ho tlačí nabok. A toto je hriech proti Duchu Svätému. Toto je zarmucovanie Ducha Svätého. Keď Duch Svätý ti hovorí, nerob to. Nerob to, nerob tak. Čím pokáne, choď od toho preč. A keď my to robíme, tak ho tupíme, tak ho zarmucujeme. A toto sú hriechy proti Duchu Svätému. A Ježiš hovorí, ak sa prehreší človek voči Otcovi, odpustí sa mu, voči mne odpustí, ale proti Duchu Svätému sa neodpustí. A to znamená, ak z týchto hriechov budem činiť pokánie, tak sa mi neodpustí. Áno, odpustí, ak z nich činíš pokánie. Ale ak Duch Svätý hovorí, nerob to, nechaj. Aj tvoj pastor ti ešte hovorí, nerob to, nechaj to. A ty povieš, no to vám mega rozkazilo. Ovča proti amenge vakerel. No tak počkaj, počkaj. Počkaj, počkaj. Otvor oči a pozri, kde si. Hovorí, veď poznáme toho, kto povedal, mne patrí pomsta, ja sa odplatím. A ďalej pán bude súdiť svoj ľud. Hrozné je padnúť do rúk živého. Hrozné je padnúť do rúk živého Boha? Máš uďal v reke na kaj si veta? Tá nie je dobré padnúť do rúk živého Boha? My hovoríme, o, jak je dobre prísť do rúk Božieho, Božích. Jak je dobre prísť do Božej náruči. Áno, ale komu? Kto ho prijal ako spasiteľa, ale aj ako pána. On vládne v mojom živote. Už nežijem, ako chcem ja, ale ako on. Ale tu veta hovorí, hrozné je padnúť do rúk živého Boha. Hrozné, strašné. A my sa nebojíme, lebo tohto Boha sme si vykreslili, on je dobrý. On odpustí. On je milosrdný. Áno, ale milosť znamená, že keď donesli tú hriešnicu, Ježiš sám mal právo všetkých zabiť, ukameňovať. Hovorí, to je prvý z vás bez hriechu, nech prvý hodí kameň. Aj toto je Boh. A zabil ju Ježiš? Nezabil. Zabil teba, mňa? Nie, nezabíja. On necháva kúkol rásť so pšenicou až do konca. Ale viete, čo jej povedal? Choď a už viac. Neviem, ako žila ďalej, či hrešila, či nie. Ale povedal, choď. A toto je milosť. A viete, ja pôjdem ešte hlbšie. Viete, čo je milosť? Chcem vidieť jej myšlienky. Ak mala deti, ak mala rodinu. A možno v srdci hovorila, keby som vedela vrátiť ten čas. Teraz ma kňazi vedú, už ja zomriem, teraz už zomriem. Už ani deti nemôžem vidieť, už ani nemôžem sa vrátiť domov. Moja mama, môj otec, moja rodina, čo som to spravila? Keby som to vrátila, iba minúta, dva, už by som to nikdy nespravila.
už nie je odpustenia, musí zomrieť. Kňazi ťa na silu berú a idú ti okrem. Už nie je odpustenia. Tu už nie je ani nič, že budeš sa modliť, budeš plakať. Nie, koniec, zomieráš, teraz zomieráš. Toto bol starý zákon. Ale Ježiš prináša nový zákon. On videl do jej srdca. On hovorí, odpúšťajú sa ti hriechy, dávam ti milosť. Ty máš zomrieť, zomriem ja za teba. Ale choď, už nehrieš. Toto je milosť. Ale viete, čo my sme si spravili? O, Ježiš, mám god múkia, džopá, ale mám gekerov. Ale toto nie je milosť. Toto je blbosť. Toto Ježiš nepovedal nikdy. A takto žijú aj v zbore ľudia. Myslia si, že môžu žiť hociako. A Marek, veľmi tvrdý si. No a Ježiš bol tvrdý. Už dávno som asi takto nekázal. Ale buď nás to zobudí, alebo ostaneme tam, kde sme. Nábo tu máme furt ponížines. Ja alebo slovo Božie? Pretože budem hovoriť o hriechu, čo je zlé, tak ja ťa ponížujem? Nie. Toto povedali farizei. Hej, dokonca povedali, ty, v tebe je Satan. My sme dobrí, to tebe je Satan, Ježiš. Hej, no Ježiš kradol, Ježiš pil, hej, to Ježiš robil. A oni boli čistí. To je slepota. A dobre, a teraz ideme všetkých zabiť? Ideme všetkých zavešať a na slnku položiť mŕtvych, aby ľudia sa bali? Nie. A to nazývame nová zmluva. To nazývame doba, ktorej žijeme, doba milosti, ale ona sa raz skončí. A pokiaľ máme možnosť, viete, kde nás to má odniesť? Pane, odpusť mi. Pane, zmiluj sa nado mnou. Nechcem takto žiť. Zmiluj sa nado mnou. Vieš, že mám toto v živote, toto, pomôž mi. A Boh povie, dobre. Ja vidím ešte 10, ty vidíš 2, ale dobre. No ale jak je možné, že dnes vidíš 2, žije s Bohom 10 rokov a už o 10 rokov by malo byť 1 a o 10 rokov je ešte 15. A keby sme teraz išli do toho, že čo znamená láska milovať Boha, tá už ani toľko nie. Lebo milovať Boha znamená, že rešpektuješ ho. Tebe sa niečo zlomilo, spravilo. A moja otázka je, čo je úprimné pokánie? Je odvratenie sa. Odísť preč od toho, ako sme žili. A pomôže vám. Ja viem, že sa to nedá za 2 mesiace, ani za 3, ani za rok. Ale modli sa, Boh ti ukáže. Ja nemusím z tohto miesta ukazovať. Keď prichádzame do takého bodu, tak už sa až trápne cítim, že o týchto veciach musím rozprávať. Ale žijeme v nedobrom svete. Hriešnom svete. Každý si robí skoro, čo chce. A myslia si, že dobre žijú, dobre robia a tak ďalej. A keď príde niekto, kto to ukáže, ale toto nie je dobre, tá on nebude dobrý. A hovorí Božie slovo, že ľudia si budú hľadať kazateľov podľa svojho ucha, ktorým štekli. Môžeš všetko, môžeš žiť, ak chceš. Hej, budeš mať 1000 ľudí, ale ja tu nie som, že som mal 1000 ľudí v zbore. Ja som neprišiel založiť svoje zbory. A keď bude 10, tak bude 10. Ale bude uprímnych 10 a Boh bude uprostred tých 10. Viete čo? Boh je ten, ktorý má vejačku vo svojich rukách. On si preoseje namlatenú pšenicu. Hovorí Biblia, že plevy kde? Do neuhasiteľného ohňa. A zrnko pšenice do stodoly. On má vejačku. A Ježiš hovorí Petrovi, Peter, Satan si vás vyžiadal na preosiatie. A ja sa pýtam, jak si ich Satan mohol požiadať na preosiatie? Jak? Jak Boh mohol dovoliť, aby Satan mohol jednoducho si vyžiadať od Boha? Bože, preosej ich, preskúšaj ich. Alebo nechaj mňa, nech ja zautočím, že aj vtedy ťa budú milovať. A ja poviem jednu silnú vec. Trošku hlbšie pôjdem. A počúvajte, ak by sme neboli zrelý zbor, tak Boh by nedopustil preosiatie. Ale Boh dopustil, lebo vie, že nás to nezloží. Vie, že Boh sa nedá nikomu vysmievať. Boh je Boh. Je milosrdný, je doba milosti. Ale to neznamená, že môžeme hrešiť a robiť si, čo chceme. A Ježiš hovorí, ja som neprišiel odsúdiť svet, ale spasiť. A ani ja nemám právo povedať, vieš čo, ty ideš do pekla, lebo ty tak žiješ. Nie. Vieš, čo môžem a čo chcem? Ak slúžim z hospoda, poviem, zmeň sa. A ty povieš, ale v čom sa mám zmeniť? Však nič na keraz, na murdar keraz, na keraz nič. Ale však ty nevidíš? Má za to oči, otvor oči, pozri. Hej, tá prečo ja neslúžim? Prečo ma nepoloží slúžiť? Ty to nevidíš? Ty to nevidíš? Mám ti povedať priamo? No ale keď povieš priamo, tak to bolí. No ale ľudia potom, kto bude horliť za hospodina? Kto vezme kopiu Božieho slova a povie, ale žijeme zlé?
Keby ste žili v mojom dome, tak by ste vedeli, ako ja sa správam ku Marekovi, keď spraví nejakú vec. To by ste museli tam byť, jednoducho, ako my to prežívame a jak ja bojujem proti hriechu. Nechcem, aby sme hriešili. Nechcem. Ak by ja som žil v hriechu, tak ja nechcem byť pastorom. Ja nechcem byť pastorom. Ak môj dom by nejak ináč filtroval, ja nechcem byť. Ale prepočítaj si náklad, nezober na seba to, čo nezvládneš. A preto som zlý? Nie. Veď Ježiš takto rozprával. Ak chce ísť niekto za mnou, tak nech zaprie sám seba. Nech vezme svoj kríž na každý deň. Nech prepočíta svoj náklad. Počúvaj, aby sa nemyslelo, že my sme vyhodili, ja som nikoho nevyhodil. Ani nevyhodím nikdy. Aspoň nepotrebujem to, aby som niekoho vyhadzoval. To sú naši ľudia, to sú naši bratia. Ľudia, ktorí prídu do zboru a prídu hriešní, prídu úplne zlomení. Áno, pre nich je zbor. Áno, nech prídu. Ja mám rád ľudí, ale to, proti čomu budem bojovať, je hriech. Nenávidím hriech, milujem teba, ale nenávidím hriech. Ale to platí aj pre mňa, to platí aj pre neho, to platí aj pre ňu. Ešte sme neznenavideli hriech až do krvi. Dávajme si pozor, aby sme nešľapali na Božieho syna, aby sme neznevážili to, čo Ježiš spravil na kríži, že jeho krv tiekla, aby sme nepotupili Ducha Svätého. O to mi ide, aby sme boli cirkev, ktorá berie Boha vážne. A sme tu, aby sme ti ku tomu pomohli, nie aby sme ťa zabili, aby sme ti ublížili, aby sme ti pomohli, aby sme ťa pozdvihli. A raz jeden je dole, potom druhý dole. To je život. Niekedy to takto je. Počúvajte. Saul zrešil a Boh ho stiahol. Už nebol viac kráľom. Dávid zrešil a spravil horšie a až do konca života bol kráľom. Jak je to možné? Saul doniesol iba dobytok a nezabil kráľa Agaga. A Dávid cudzoložil, zabil, bol stivo nejak riešil, hej? A predsa Boh mu odpustil, ostal kráľom až do konca. Jak je to možné? Preto, lebo spravil úprimné pokánie. Aj Peter zaprel Ježiša, a Judáš zaprel Ježiša. Ale Peter plakal, oľutoval. Judáš vrátil peniaze, ale obesil sa. Nezvládol to už. Dal taký priestor satanovi, že už nemohol vyzýbať tak. Ale Ježiš ho nechal, prišiel až ku stolu, až dal mu kvas, hej, dal mu okúsiť, mal namočiť. On to zobral a vyšiel s tým, a Biblia píše, že vošiel do neho Satan. Prečo Ježiš ho nezachránil pred Satanom? Prečo dovolil, aby vošiel do neho Satan? Pretože pôda. Slovo je to isté. Pôda je iná. Srdce je isté. Slovo bolo to isté pre farizejov, aj pre hriešníkov, aj pre ľudí, aj pre Petra, aj pre učeníkov. Ale jedni mali srdce dobrej pôdy a jedni mali kamenné. Nechceli. Ale Boh bol dobrý, ten istý. Chcel zachrániť a spasiť všetkých. Veď Božie slovo je pravdivé. On zomrel za všetkých, aj za farizejov. Prosil za nich, Pane, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. A oni boli usvedčení? Boli. Pretože keď Judáš vrátil 30 strieborných, tak si to nenechali. Povedal, toto sú peniaze krvi, to nie sú čisté peniaze. Tak oni sami priznali, že spravili hriech, že zabili Krista. Ale mohli spraviť pokanie? Mohli sa obratiť? Áno. Môžeme my dnes vyjsť z toho hriechu? Áno. A toto je milosť. Že stále môžeme. A preto o tom kážem. Preto, lebo najprv musíme sa vidieť do zrkadla, kde sme. A ja mám chyby. A ja mám svoje veci. A ja sa kajam z určitých vecí. A ja činím pokánie. Ale sú určité veci, ktoré som už prešiel. A môžem pomôcť tebe. Ale sú veci, ktoré ty si prešiel a môžem vidieť. Povedz mi, Marek, ale toto je zle v tvojom živote. Buďme ako bratia a sestry. Rozprávame o týchto veciach. Hovorí Biblia, pozbudzujte sa. Pozbudzuj sa v tomto. Povedz, ukáž. Napomínajte sa. Hovorí tak Biblia. Robme to, ale robme to pre Pána. Pán je dobrý. Amen. Poď so mnou tak, ako si. Skloň svoju hlavu pred Pánom. Nemusíš sa postaviť. Odpočín si. Není to o tom, či postavíš sa, alebo či jednoducho sedíš. Je to o tom, čo sa deje v tvojom srdci. Možno trošku tvrdšie hovorím o hriechu, ale hriech je stále niečo, čo Bohu vadí, čo Boh nechce. Nikdy to nechcel. A cirkev tiež musí byť takto nastavená. Cirkev Pána Ježiša Krista, pravá cirkev, ona tiež nechce mať hriech vo svojom strede. Vieš, ani ja nechcem odsudzovať nikoho, ani nesúdim. A nech ma Boh zachráni, aby som mal takýto postoj. Ja neviem, k
kto ide do neba, kto ide do pekla. To vie iba Pán. Bože slovo ukazuje smer, kto pôjde do neba, kto nepôjde. Bože slovo hovorí o pár veciach. A Bože slovo hovorí, že smilníci, luhári, cudzoložníci, opilci, oni nezjedia Božie kráľovstvo. To hovorí Božie slovo. Platí to pre mňa. Takisto hovorí, modloslužobníci nevojdu do Božieho kráľovstva. Je niečo pre teba modlou? Hej. Boh ťa vidí, Boh ťa miluje, On ťa neprišiel odsúdiť, neprišiel ti ublížiť, prišiel ti pomôcť, prišiel ťa pozdvihnúť, posilniť. Nehovoríme o hriechu preto, aby sme niekomu ublížili, aby sme niekoho zhodili, aby sme niekoho zosmiešnili. Nie, my všetci sme tam boli. Hej, všetci si zasluhujeme smrť. Jeden, kto má právo hodiť kameňom, je Ježiš. On na tejto zemi mohol zvinúť kameň, lebo iba On bol bez hriechu. My všetci, nie, každý deň sa niečím prehrešujeme. Viete čo? Ale milosť znamená, že ja už nechcem rešiť. Možno máš niečo v živote, potrebuješ zmeniť určité veci. Trápiš sa preto, bojuješ s týmto, ale dávaj pozor, do čoho vstupuješ, čo robíš. Modli sa, hovor s Bohom. Nikto ti neublíži, nikto ťa neponíži, nepocení, nezhodí. Bože kráľovstvo tu není, aby ťa zhodilo, podcenilo. Bože kráľovstvo tu je preto, aby ti pomohlo. Lebo ťa chce mať vo večnom živote, tam v nebi. Preto Boh to robí. Boh ťa chce vziať do neba so sebou, aby si tam na veky žil s ním. O to ide Pánovi, aby si ho miloval, aby si ho naozaj poznal. Nech Božia milosť zostupí nad tebou, aj nado mnou. Nech Duch Boží zostupí nad tebou práve teraz, lebo iba On usvedčuje z hriechu, iba On ukazuje veci. Koľko hriechov v živote som mnohokrát nevidel, ale keď som sa modlil, Boh prišiel a ukázal mi. Niekedy po polnoci nad ránom o 3. o 4. ma Boh zobudí a ukazuje mi veci, toto si spravil zle a ja viem, že je to Boh. Je to síce iba myšlienka a premietané je mi v hlave alebo mysli nejaký dej, v ktorom som bol, ale ja viem, že už to je Boh. A vtedy ja stanem, hovorím, Bože, odpusť, ja už takto nechcem, nebudem to robiť, nemôžem taký človek byť. A takisto my všetci potrebujeme výjsť z toho, čo je zlé. Bohu ide o to, aby v tebe vybudoval Kristov charakter. Mať Kristov charakter v sebe. Toto chce Boh, aby keď pozrú ľudia na teba, aby v tebe videli Krista. Aby v tebe videli, toto je naozaj muž, žena, ktorá miluje Boha. Tu vidím Boha v tvojom živote. Ja verím, že keď videli apoštola Pavla, tak videli Krista v jeho živote. Keď nikdy s Kristom nechodil, iba sa s ním stretol raz a to zmenilo jeho život. Verím, že keď potom videli apoštola Petra, tak videli Krista v ňom. A takisto majú vidieť tebe, Krista, vo mne. A Ježiš hovorí, ak soľ stratí svoju chuť, už není dobrá na nič. Na nič. Ak kresťan stratí život a svetosť v sebe a Božiu lásku, to, čo je Bože, hovorí, už není na nič súdca tá soľ. Treba ju vyhodiť a ľudia budú potom šľapať. Vieš, kto potom bude šľapať? Nie vo vnútri ľudia, lebo oni ťa milujú. Oni nie sú tvoji nepriatelia. Pastor, není tvoj nepriateľ. Vieš, kto bude po tebe šľapať? Ľudia vonku ti povedia, tu pires na dekangeri, tu tutar keres kresťanos. Oni budú šľapať, ale vieš čo? Vtedy už nešľapú len po tebe, ale šľapú po Kristovi, lebo je znevažená krv zmluvy a je potupený duch milosti, duch svätý. Viete, Ježiš dal svoje telo za teba. Zomieral ako baránok, tichý. Neotvoril ústa, lebo vedel, že ak nezomrie on, budeš musieť zomrieť ty. A preto zomrel on, aby ty si nezomrieš.